Už keď som sa modlil za vás, tak som prijal do mysle a delil som sa s tým nádherným poznaním, že môžeme tu dneska prežívať a zaktualizovať ten nádherný dar, dar, ktorý je súčasne poslednou vôľou Ježíša Krista pred smrťou. A tešíme sa, že to nebol koniec, ale že môžeme prežívať zmŕtvech stáleho Ježíša Krista a s ním ten dar, ktorý nám dáva. Dnešný rok, aj keď sa pozrieme pred seba, Slovensko prežíva rok Sedembolestnej Panny Márie, ktorá nie je vzdialená nikomu zo Slovákov, ale to je tá matka, ktorú ja a ty môžem vidieť, ja a ty môžem prijať, môžem sa priblížiť k tomu, čo ona prežívala a vojsť do jej školy. Do školy, ktorá ma môže vyučovať. Ktoré ste mami? Zdvihnite ruku. Málo kedy nedvíham ruku ja. Ďakujem. Ale podelím sa, keďže som východný kňaz a z Božej dobroty mám sviatostné manželstvo a 4 deti. Čo som zažil s mamou mojich detí, teda s mojou manželkou? Išli sme k lekárovi, kde naše dieťa zažívalo očkovanie, teda injekčnú aplikáciu. A mamička, teda moja manželka, fixovala bábetko, povieme tak zdravotnícky. Teda držala svoje ratoliešťa v rukách. A sestrička aplikovala tú látku. A čo sa stalo tomu bábetku? Tak s ním cuklo a zaplakalo trošku. Predstavte si, čo sa stalo s mamičkou toho dieťaťa. Tiež ňou cuklo. A ja som sa tak pýtal, drahá, a zda ťa to bolelo? A ona vraví, nie fyzicky, ale zabolelo ma to, že bolí niečo moje dieťa. A ja tak dneska spolu budem s vami rozprávať a pozerať sa na to, že Mária mala bolesti. Určite viac, ale cirkev nám predstavila 7. A že tieto bolesti môžeme my dneska, či už ako matky, alebo ako otcovia, alebo ako slobodní, ako zasvetení, tiež príjmať, bohužiaľ odovzdávať. A budem sa modliť spolu s vami, aby Sedembolestná prekryla svojim príhovorom na víťazstvo Ježíša Krista to, čo objavíme spolu, že je medzi nami. Neviem, či mi budete pomáhať, aká je tá prvá bolesť, ktorá je u Sedembolestnej. Ďakujem, ste úžasní. Pre tých, ktorí boli neistí, nech zaznie Božie slovo. Svätý evangelista Lukáš píše, Simeon ich požehnal a Márii jeho matke povedal, on je ustanovený na pád a na povstanie pre mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať, a tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo najavo zmýšľanie mnohých srdc. Ja si dovolím nazvať túto bolesť bolesťou
spôsobeným slovom o milovanom človeku. Mária, milujúca matka, zažíva bolesť. Akú bolesť? Spôsobenú slovom o milovanom človeku. Toto slovo o utrpení určite niesla Mária, až kým sa nenaplnilo. Ostalo v jej vnútri. A my sa môžeme identifikovať s Máriou, aj keď počujeme slovo, ktoré nás zraní. Napríklad slovo o nevyliečiteľnej chorobe, ktorú nám povedie. Alebo slovo o tom, že sa nám narodí bábetko, ktoré bude mať handicap. Alebo slovo o tom, čo nás čaká, najmä niečo ťažké. Toto je chvíľa, kedy sa môžeme zjednotiť s Bohorodičkou, s Máriou v jej bolesti. A prosiť ju o príhovor, aby vediac, čo prežívame, prosila o svojho syna. Čo však je nedobré, ak ja a ty spôsobím takúto bolesť? A nie je to bolesť pravdivá, lebo tí lekári pravdepodobne na základe diagnostiky ti ohlásili, že je tu nejaká choroba. Alebo na základe prenatálneho vyšetrenia ti povedali, že to bábetko bude mať handicap. Ale my nepravdou v moci slova môžeme spôsobiť bolesť, keď budeme rozprávať niekomu a tá bolesť o milovanom človeku dokáže zabíjať. Veľmi často je to v tom najbližšom okolí. Keď manžel povie manželke nejaké slovo, ktoré má nežehnajúci charakter. Keď tam chýba nejaké pochválenie, aj tam nadmiera karhania. To isté môže urobiť manželka, ak svojim slovom znižuje autoritu manžela. Môže to byť pred blízkymi, známymi, ba pred svojimi deťmi. A tie deti zažijú bolesť, že maminka takto povie otcovi. Deti moje, pozrite sa, sused má už tretí auto. A ten náš tato, to je taký tlk, stále tu na tej Fabii či Felicite ešte rozbité jazdíme. To je teda nešika a tlk. Čo tu urobí s tvojim dieťaťom? Bolesť v srdci. Lebo ocko je ten, ktorého miluje tvoje dieťa. Čo urobí to v tvojom dieťati, keď počuje, že ty na manželku si nevrlí? Znovu bolesť. A takto by som mohol odísť z domova do škôl, škôlok, kde sa produkuje slovo a tam, kde chýba láska a porozumenie, tak slovo spôsobí bolesť. Tešme sa, že Simeon v svojom slove bol slovom pravdy. Ale my mnohí sme nepravdou vtiahnutí pôsobiť bolesť. A preto
Pre každého z nás je Ježiš na pád alebo povstanie. Lebo on povedal, budete robiť také veci ako ja, ba väčšie. Ježiš bol láskavý v slove. Pravdivý a aktuálny. A tak prosme o jeho pomoc. Skrze tú najlepšiu príhovorkyňu, Bohorodičku, aby sme vážili slovo. Lebo z každého slova budeme súdení. Nech je nám veľkou školiteľkou ona sama. Aj keď nerozumela, svojimi slovami povedala, nech sa stane tvoja vôľa, Pane. A tak sa spolu s týmto spoločenstvom modlím k tebe, sede bolestná. Vypros nám, aby sme pri každej skúške preukázali svoju vieru a naše slova nech sú na oslavu Boha a radosť tým, ktorí sú okolo nás. Na povzbudenie či pokarhanie. Ale nad tým všetkým nech je túžba lásky. Aké je to druhé? Druhá bolesť. Výborne ste mi pomohli pri prvej. Skúste. Tak sa to rozhamlilo, keďže ste nezačali spolu, ale to je v poriadku. Škoda, že nezaznie celý chrám, ale zároveň dobre, že ste tu, lebo spolu si to môžeme takto opakovať a prehlbovať. Takže tá druhá bol útek do Egypta. Približme si ho znovu. Svätý evangelista Matúš píše. Po odchode mudrcov sa Jozefovi vo sne zjavil Pánov anjel a povedal. Staň, vezmi so sebou dieťa i jeho matku, ujdi do Egypta a zostaň tam, kým ti nedám vedieť. Lebo Herodes bude hľadať dieťa, aby ho zmárnil. On vstal, vzal za noci dieťa i jeho matku a odišiel do Egypta. Aká je táto bolesť? Bohorodička zažila bolesť spôsobená neistým osudom milovaného človeka. Čo nájdeme v tejto bolesti? Skúsim ešte raz. Neistý osud milovaného človeka. A my máme mať právo, aj my, zažívať bolesť, ak je neistý osud. Či náš, alebo našich blízkych. Je nám to vzdialené? Nie. Koľkí ľudia sú si neistí zamestnaním? Alebo sú v tejto chvíli nezamestnaní? A aký majú osud? Neistý. Chodia na úrad práce, hľadajú. A takisto nemáme istotu, lebo možno okolo nás vyčíňajú zlí ľudia, alebo nemáme istý osud ani cez to, čo nám prisľubuje a niekedy aj naplňa vláda či politici. Mnoho neistoty. Je tu mnoho neistoty okolo nás a vtedy môžeš nájsť, že takýto údel mala aj svätá rodina. Neistoty o budúcnosť. Čo myslíte, čakal svätého Jozefa nejaký zamestnávateľ v zahraničí? Mal dopredu nejaký kontrakt spravený? Mal či nemal? Nemal. Mal tam objednaný zabukovaný hotel? Nemal.
Cez cestovku si vybavil nejaký pobyt? Nie. Išiel do neistoty. Ale čo je nebezpečné v tejto neistote a čo určite nie je Mariánskou ani školou Svätej rodiny, je, že čo nám niekedy prinesie, bohužiaľ, neistota z budúcnosti. Čo nám prinesie? Strach. A to je znovu okolo nás. Ba v niektorých hlboko v nás, v srdci, v mysli. Tá neistota zobudí stav strachu. A ja bohužiaľ sa stretávam s mnohými jedincami, ktorí toto nosia so sebou. Teda máme právo, aby nás to bolelo? Máme. Nemáme byť ľahostajní. Ale čo je zlé, ak toto zobudí? Skúste, čo to nemá zobudiť? A čo to má zobudiť? Krásne? Ja poviem, nádej. Tam zaznelo dôveru v Boha. Nádej. Žijme ako ľudia nádeje. Lebo poznáte ten nádherný znak krížik, srdiečko, kotva. Poznáte ho? O čom to je? Amen. Amen. Ja verím, že i v tejto situácii, hoci nie je ľahká, a vidím i dnes pri tomto spoločnom skúmaní, že to nemala ľahká ani Mária sa nebolesná, vidím nádej a dôveru voči Božiemu plánu. A preto odložme to, čo zabíja, lebo zabíja strach. A reagujme. Mária s Jozefom nebola bez aktivity. Utekajú pred Herodesom do Egypta, pretože on striehne na život dieťaťa. Tak aj my utekajme pred nebezpečenstvom. Utekajme pred hriechom. Vyhnime sa a utečme. To je to, čo urobíme dobre. A znovu, nech nám ani hriech, ktorý nás obklopuje, nenaplní srdce a mysel strachom, ale nádejou a vierou v toho, že smrť bola premožená krvou Ježíša Krista. A tak sa skloňme pred Máriou, ktorá uteká s Jozefom a božským dieťaťom. A volajme k nej, aby sme aj my mali nádej. A túžbu utekať pred tým, čo je zlé. Znovu túto druhú bolesť chcem vložiť do modlitby. Sedembolestná patronka slovenská. Výprozná milosti potrebné na útek pred pokúšením a hriechom. A proza nás, aby sme boli dietkami nádeje. Amen. Aká je tá tretia bolesť? Poďme pozrieť do Božieho slova. Lebo tá tretia bolesť, ak nebol to niekto vedľa teba, ktorý to rozprával, je keď hľadala Ježiša v chráme. Evanjelista svätý Lukáš hovorí,
Keď sa dni slávnosti skončili a oni sa vracali domov, zdostal chlapec Ježiš v Jeruzaleme, čo jeho rodičia nezbadali. Nazdávali sa, že je v sprievode. Prešli deň cesty a hľadali ho medzi príbuznými a známymi, no nenašli. Vrátili sa teda do Jeruzalema a tam ho hľadali. Po troch dňoch ho našli v chráme. Čo môžeme nájsť z tejto bolesti? Toto bola bolesť spôsobená stratou milovaného človeka. Bolesť spôsobená stratou milovaného človeka. A určite je to okolo nás a medzi nami. Niekedy taká tá bolesť, ktorá je znovu prestrihnutím pupočnej šňúry, keď sa nám zdiali ženich či nevesta z rodinného kruhu, keď sa nám zdiali manžel, ktorého vyženie nezamestnanosť, niekde do zahraničia. Sú to tie bolesti, ktoré sú okolo nás a nemusia byť negatívne. Ale môže to byť aj bolesť toho, keď idú na cestu, ktorú my nechápeme a nerozumieme jej. Oni nechápali, nerozumeli, prečo sa strátil. A to ja bohužiaľ zažívam a neviem, či aj nie niektorí z vás, že v niektorých rodinách akoby nerozumeli to, čo Boh túži urobiť a sú z toho ubolení. Približím v čom? Z Božej dobroty robím duchovné obnovy, duchovné cvičenia a po jednom takom duchovnom cvičení pre mladých ľudí prišlo jedno dievčatko domov a každý večer si začalo čítať Sväté písmo. Začalo sa viac modliť, túžilo byť čo najviac v chráme. A keď to neprestalo po týždni ani po dvoch, ocko s mamičkou. Jaj, to s nej bude reholná sestrička. Ale nie, že joj, ale joj, čo sa to s ňou stalo? Fíha. Nestačí v nedelu. Aj cez týždeň chodí. Na. A Bibliu to pre farárov. Tí nech študujú. To sú profesionáli. Ty budeš doktorka. Jaj, alebo možno sestrička. Ježiaja. Niekedy nemusíš pochopiť to, čo je okolo teba. Zažil som spolubrata z latinského obradu, ktorému rodičia pomaly odvrhli, lebo tá veď my nebudeme mať vnúčence. To je jasné, že nebudú mať. Lebo on ide žiť panenstvo pre Božie kráľovstvo. A veľmi som si držal jazyk, aby som sa ich nespýtal, lebo ja som ich tak upokojoval, pozbudzoval. Ale šteklil ma jazyk sa spýtať, a prečo ho máte jak jedináčka? Možno by som dostal odpoveď, že tam bol zdravotný problém. A možno nie.
A tak nie je toto je správna bolesť. Ak ja príjmem okolo seba, že Boh niečo chce, lebo aj sám Ježiš povedal, či nemám byť v dome svojho otca. A čo myslíte, Mária mala ďalej vtedy bolesť? Kedy skončila Márina bolesť? Keď ho našla. Táto bolesť skončila, keď ho našla v chráme. Či ešte ďalej sa bála? Že kde je stratený? Kde? Musí ho priviazala na šňúrku niekde, aby došli domov. Myslíte, že to bolo tak? Nie. Ale kedy máme mať bolesť a ísť do aktivity, je, keď sa stráti možno ten blízky. Keď sa stráti z náruče, ktorú rozpel Ježiš Kristus na kríži. Hoci sa stal Božím dieťaťom pri krste, hoci možno ministroval, bol na prvom svetom príjmaní, v západnom obrade možno prijal aj birmovku a naraz sa stráti. A myslíte, že je málo rodičov na Slovensku, ktorým sa takto stratili deti? Že dneska, keď majú už nejakých 20 alebo iných cať, nie len, že neministrujú, ale nie sú v chráme. Čo myslíte, je to ojedinelé prípady na Slovensku? Bohužiaľ nie. A tu má byť tá bolesť, kde sa zjednotíme s Bohorodičkou. S touto ženou, ktorá nás chce vyučovať. A nech nás to vedie k aktivite. Nie k aktivite šomrania, dudrania a nejakých výčitiek, ale pozývania, neuspokojenia sa a modlitieb. Viete, kým sú malé deti, treba deťom rozprávať o Pánu Bohu. A keď sú veľké, a bohužiaľ, ak sú stratené, treba Bohu rozprávať o deťoch. Ešte raz. Keď sú malé deti, treba čo? Rozprávať deťom o Bohu. Keď sú už veľké, dospelé a najmä, ak sú stratené, čo treba? Nech sa vám čo najviac darí. A teraz sa spolu poďme modliť. Mária, naša sedembolestná matka, ty si nevedela byť bez Ježiša. Prosím ťa za tie matky, otcov, ktoré vidia, že majú deti bez Ježiša. Pros spolu s nimi u svojho syna, aby našli túžbu vrátiť sa do jeho blízkosti. Pro za nás i za nich. Amen. Aká je tá štvrtá bolesť? Taký nádherný detský hlások som tu počul a veľmi správny. Takže teším sa. Stretnutie Márii s Ježišom na krížovej ceste. Čo o tom píše Sväté písmo? Svätý evanjelista Lukáš píše. Šiel za ním veľký zástup ľudí, ktoré nad ním kvílili a nariekali. Keďže Mária kde stála? Pod krížom. Bola v tom zástupe? Medzi týmito ženami? No zaiste. A
keď videla túto cestu, krížovú cestu, zmláteného, zbičovaného, pod krížom padajúceho jej synčeka, čo to spôsobilo v jej živote? Bolesť. Ten pohľad veľmi musel bolieť. A čo spolu my nájdime v tejto bolesti? Bolo spôsobená ponižovaním a zahambovaním milovaného človeka. Čo bol v tej Ježiš chvíli? Ten, ktorý bol bez hriechu, spravodlivý, bol ponižovaný a zahambovaný. A viete, silnejšia bolesť je bolesť srdca. Keď niekomu dáte za ucho, pink, ono to prebolí. Ale keď udrete na jeho srdce, na jeho napríklad lásku, alebo na jeho česť, na jeho city, to bolí tvrdšie ako udier dlaňou. A tak, ak niekto z vás zažil, keď si z vašich blízkych niekto robil posmech, alebo pohrdali, keď mali vašich blízkych za nič, tak ste zažili túto bolesť. Bolesť pôsobená ponižovaním a zahambením milovaného človeka. Nie sme všetci totožní. Jeden má jeden talent, druhý 5, ďalší 10. Máme právo ponižovať toho, ktorý má 5? Nie. A zda máme právo ponižovať a znevažovať toho, ktorý má 1, ak my máme 10? Nie. A zda sa to nerobí? A ja dám odpoveď na to v dvoch slovách. Ohováranie a osočovanie. Určite vám je to všetkým vzdialené. Veď jedna dáma, ktorá každý deň bola v chráme, keď sme sa bavili o týchto hriechoch, ona tak začala, tak ja neohváriam, bo ja pravdu vravím. To pravda, to neohvárka. Ale čo je to ohovárať? Rozprávať pravdu bez potreby. To je ohováranie. Negatívna pravda bez potreby. To ja neohváriam, ja pravdu vravím. Lebo môžeme dopadnúť ako jeden môj známy, ktorý ako mladík sa dostal do zlej partie a dokonca bol väznený, lebo vykrádali byty. A tam sa spoznal s kaplánom väzenským a zmenil svoj život. Odovzdal svoj život Ježišovi. Prikryl sa ochranným plášťom Bohorodičky Márie vždy Panny. A potom, keď sa vrátil, keďže bol tu Prešovčan, tak sa strátil. Povedal, tu ma pozná celá lúza, všetci tí ľudia, ktorí boli okolo tých vykrádačiek, idem zmeniť život. Ja odchádzam. A odišiel do Banskej Bystrice. Z Božej dobroty si tam našiel prácu a poznali ho ako úžasného chlapa. Lebo to bol muž Ježiša Krista. Bol ochotný, trpezlivý, vedel zastúpiť za kolegov. Láskavý, pozorný. Všetci si ho obľúbili. Ale jedna Prešovčanka sa dostala do Banskej Bystrice. Slovensko nie až také veľké. A koho nezbadala? Toho ľumpa jedného. A tým okolo neho povedala pravdu. Nepoviem ani krstné meno, aby to nevyzdelo, že okolo rozprávam.
Ten to je basman. On vykradal bytovky. Klamala? Nie. Ale čo to spravilo s celým tým kolektívom pracovným okolo tohoto Božieho muža? To on preto ku nám taký dobrý. On si nás chce získať. A potom nás vykrádne. To sa pretvaruje, no. Jednu bolesť. Nie len danému mužovi, ale celému kolektívu. Bolesť, ktorá zmenila pohľad a myseľ. A to už nerozprávam o osočovaní, lebo vtedy sa šíri nepravda. To je totálne diabolské, lebo diabol je otcom klamstva a lži, nepravdy. A tá určite spôsobuje bolesť. A tak stráňme sa toho. A zároveň hľadajme posilu, ak máme túto bolesť okolo seba. Keď našich najbližší niekto zníži, poníži, ba pošlape na cti, keď zahambí nášho milovaného. Spojme sa vtedy s touto bolesťou Márie a dnes spolu s nami všetkými k nej vravím. Sedembolestná matka, kvôli bolesti, ktorú si zažila, ťa prosím, aby sme vedeli a chránili svoje slovo. Aby tým, ktorí sú ponižovaní a utláčaní, sme vedeli poskytnúť pomoc a posilu. Vypros silu svojho syna. Amen. Piatá bolest, jaká? Pohľad na zomierajúceho Ježiša. Svätý evangelista Ján píše, pri Ježišovom kríži stála jeho matka, sestra jeho matky, Mária Kleofásová, Mária Magdaléna. Potom Ježiš vo vedomí, že je už všetko dokonané, povedal, aby sa splnilo písmo. Žij s ním. Bola tam nádoba plná octu. Nastokli teda na izop špongiu naplnenú octom a podávali mu ju k ústam. Keď Ježiš okúsil octom, povedal, je dokonané. Naklonil hlavu a odovzdal ducha. Toto je bolesť z utrpenia milovaného človeka. Ježiš trpel enormne. A Mária nemohla do toho vstúpiť. Len stála pod krížom. S bolesťou v srdci. Takéto utrpenie aj v našom živote sa môže odohrávať. Keď vidíme trpieť svojho blízkeho. Či už utrpenie telesné, duševné, či duchovné. Vidíme jeho bolesť, trápenie, možno niekedy besené noci, pláč. A my, ako by sme sa len mohli prizerať. Čo však nás učí táto škola, je, že čo môže pomôcť v takejto chvíli. A to je prítomnosť. Aký bol rozdiel medzi učeníkmi mimo Jána a Máriou? Kto stál pod krížom? Ján a Mária. Ostatní učeníci boli kde? Preč? Boli mimo.
A nebudeme skúmať, či boli skrytí, alebo sa báli, alebo čo. Neboli tam. Hoci boli blízki Ježišovi. Ale neboli tam. A tu pozvem seba i vás k niečomu, čo znovu je okolo nás a čo som zažíval, najmä keď som chodil spovedať chorých na prvé piatky. V dnešnej chvíli už nie som vo farnosti, ale tie roky, keď som bol v tých spoločenstvách farských, tak vždy tam boli ľudia pripútaní touto bolesťou na lôžko a chodil som k ním. Viete, čo bolo veľmi časté? O čom sa mi zdieľali? Amen. Máte pravdu, sestry. Zo samoty, opustenosti, nezáujmu tých blízkych. A to na tom boli ešte lepšie, ako tí, ktorí sú v nejakých staniciach, nie železničných, ale opatrovateľských, lebo tak sme premenovali starobince, odložený a navštívený možno aj dva razy do roka. Bolesť utrpenia milovaného človeka, ktorá sa dokáže rozložiť, ak je niekto v blízkosti uboleného. Mohli by vám to psychológovia, psychiatri potvrdiť. A keď to robí už z toho ľudského úžasnú dotáciu, o to viac, ak sedneš k takejto posteli, zoberieš či už čotky, kombosínu, rúženec a budeš zvolávať posilu donesenia kríža. A tak modlím sa s vami. Všebolestná Mária, naša matka, práve v tejto chvíli si nám bola darovaná za mamu. Pros za svoje deti, tu prítomné, ale za všetky deti Slovenska. Aby sme boli vnímaví jeden na druhého. Aby sme sa nesťahovali do egoizmu, separácie. Ale aby sme videli nielen v pôžitkoch a v radostiach, ale aj v bolesti v kríži. Úlohu našej prítomnosti. Nech je tvoj syn s nami, lebo on povedal, kde sú dvaja alebo traja, tam som i ja. Volaj k nemu, aby nás k tomu vyzbrojil. Amen. Aká je šiesta bolesť? Nezaznie Božie slovo. Evangelista Lukáš píše, tu istý muž menom Jozef, člen rady, dobrý a spravodlivý človek judského mesta Arimatej, ktorý nesúhlasil s ich rozhodnutími ani činmi a očakával Božie kráľovstvo, prišiel k Pilátovi a poprosil ho o Ježišovo telo. Keď ho sňal, zavinul ho do plátna. Táto bolesť je bolesť zo smrti milovaného človeka. Znovu, keďže Mária stála pod krížom, čo myslíte? Bola ďaleko? Hoci tam evangelista nepíše o tejto bolesti. Ale maminy, išli by ste pomáhať v tejto chvíli. Pripraviť svojho synčeka na uloženie do hrobu. Ja to vidím aj pri dnešných smrtiach. To je úlohou tých najbližších. A tak
Mária prežíva najväčšiu strátu svojho života. Ježiš jej leží v lone, z ktorého sa narodil. My si povieme, no ale tak tie ešte naši blízki ešte žijú. Ale viete, ktorá smrť je Ježišovi, Bohu a Bohorodičke najmenej blízka? Je to smrť tvojho, môjho vnútra. Lebo sám Ježiš, čo rozpráva o smrti? Keď Lazar zomrel, čo vraví Ježiš? Spí. A keď prišli, že už neotravuj majstra, lebo tvoja dcéra zomrela, čo znovu vraví Ježiš? Ona spí. A tak o tej telesnej smrti, ktorá určite je sprevázaná bolesťou a máme právo mať bolesť pri nej, veď čo urobil Ježiš, keď počul o smrti Lazara? Zaplákal. Teda znovu je tu na mieste táto bolesť. A my máme právo, a je to normálne, zaplakať. No a má nás to bolieť. Avšak, ktorú bolesť a ktorú smrť máme vnímať ako veľmi zlú? To keď je niekto v ťažkom hriechu, bolesť duše a smrť duše. Ježiš o tých, ktorí žili, povedal, že ste ako hroby obielené. A tak viete, kedy má byť najväčšia bolesť? Keď zomrie mŕtvy človek. Aj to sa dá. Jak sa to dá? Keď zomre človek v ťažkom hriechu, on zomrie mŕtvy. Aj dnes takí ľudia zomrú. A matku Ježiša Krista to boli. Boli a trápi. A preto dnes ďakujeme za to, že smrťou to nekončí. A možno sa pozrime na umierajúce telo, ktorého sa mnohí ľudia boja. A pozrime na to, za čím sa ženie tento svet, za to, aby to telo vyzeralo. A ako skončí? Skončí bez pohnutia. Bez tepla, chladné, strnulé. A tak prosme teraz spolu s Máriou o to, aby sme sa starali o nesmrteľnosť duše. Aby sme sa bránili smrti, ktorú robí hriech. Nie, že by sme sa mali nestarať o telo. Ale ono je pominuteľné a duša je večná. A tak sa modlím a volám: sedem bolestná, prihováraj sa aj vtedy, keď zdanlivo v našom živote nie je smrť. Aby sme sa chránili tomu, čo nás zabíja. Aby sme vnímali pokušiteľa, ktorý chce nás zabiť skôr, ako zomrieme. Aby sme ho vedeli odmietnúť. A aby, ak sme v smrti, skrze krv tvojho syna sa vrátili nebeskému Otcovi. Pro za nás. Amen. Nakoniec ťa siedma bolesť. Svätý apoštol a evangelista Ján píše: v tých miestach, kde bol ukrižovaný, bola záhrada a v záhrade bol nový hrob, v ktorom ešte nik neležal. Tam teda uložili Ježiša, lebo bol židovský prípravný deň. A hrob bol blízko. A naplňa sa to, čo v starom zákone predpovedal prorok Izaiáš:
z úzkosti a súdu ho vyrvali, a kto pomyslí na jeho pokolenie? Veď bol vyťatý z krajiny živých, pre hriech svojho ľudu dostal úder smrteľný. So zločincami mu dali hrob, jednako s boháčom bol smrti, lebo neurobil násilie, ani podvod nemal v ústach. A toto je bolesť, odlúčenia od milovaného človeka. I v našom živote sú bolestné odlúčenie. Niektoré sú definitívne, ako tá smrť, ktorú sme spomínali. A je vecou viery prijať fakt, že smrťou sa život nekončí. Teda ani naše vzťahy sa nekončia. Máme ďalej úlohu. Hoci prišlo odlúčenie, budovať vzťahy. Ja sa teším, že ako kňaz mnohokrát slávim božskú liturgiu alebo svätú omšu za zosnulých. Prečo? Lebo vy túžite. Hoci prišla bolesť z odlúčenia od milovaného človeka, ešte aj týmto nádherným spôsobom s ním komunikovať. Ako vyzerajú cintoríny, napríklad oktáva po pamiatke zosnulých. Ako vyzerajú? Nádherne. Sú prázdne? Nie. Skúsime, kto z vás bol aspoň dvakrát v tej oktáve na cintoríne. Hore ruku. A ja si zdvihnem. Ďakujem Bohu za tie ruky. A zároveň môžeme prosiť tých, ktorí nás predišli, od ktorých sme odlúčení, aby nás sprevádzali svojim príhovorom. Lebo my žijeme vo viere vo zmŕtvych stane. A s tým, že sa raz uvidíme v nebi, s tými, od ktorých nás púť života odlúčila, z čoho mohla prísť bolesť. Ale aká veľká bolesť bude, ak prídeme do neba a nebudeme tam mať svojich blízkych. Ja sa aj teraz na konci obrátim na maminy. Na začiatku ste maminy zdvihli ruky. Mamičky, ak máš túžbu stretnúť sa raz so svojim manželom a deťmi v nebi, nuž zdvihni ju. Ak máš túžbu stretnúť sa, a podrž, držte hore ruky, ak máš túžbu stretnúť sa raz v nebi so svojim manželom a deťmi, láskavý Pane, zliania tieto ruky, držte tie ruky, zliania tieto ruky, ktoré sa hlásia. Hlásia k tejto túžbe. Prosím ťa za tieto matky. Možno niektoré už majú aj zosnulé deti. Ale väčšina z nich má deti žijúce. Aby sa naplnila táto tvoja túžba. Lebo to ty si šiel pripraviť miesto do neba pre nás. A zobral si Máriu do neba, aby sme tam boli s ňou. Ďakujem, mami. Vy, čo ste otcovia, skúsme zdvihnúť ruku. Ak máme takú túžbu, ak ju nemáš, nedvíhaj. Ďakujem ti, Páne, za týchto mužov, za to, že cez nich si daroval život. A prosím ťa za tie, ktoré sú po ich boku a tie, ktoré prišli z lásky medzi nimi k ním. A daj, aby sme ich videli raz v nebi. Amen. Ak sú tu tí, ktorí nie sú otcovia, nie sú mami, ale chcú mať blízkych, teda možno ocka, mamu, súrodencov, kamarátov v nebi, hore ruky. Sú tu takí? Ďaká ti, Pane, držte tie ruky. Ďakujem ti, Pane, za týchto maličkých,
lebo dvíhajú malé deti ruky, Pane. Lebo tebe sa zapáčilo volať, nechajte maličkých prísť ku mne. A oni budú doma, keď budú v nebi. Budú doma. Ďakujem ti za túto mládež, Pane. A za všetkých, ktorí v tejto chvíli zdvihli ruky, za týchto mužov zasveteného života, že oni túžia mať svoje farnosti v nebi, lebo to sú ich deti. A ja spolu s nimi volám k tebe, tej najlepšej príhovorky. Proza nás. Volaj, volaj k svojmu synovi. Otváraj náruč neba, aby sme zažili to, čo túžime zažiť. Že my a ty okolo nás budeme tam, kde je najlepšie. Lebo všade dobré, ale... A my sme doma v nebi. A chceme tam byť s tebou, Mária. Amen. Takže ďakujem za spoločný čas. Teraz bude taká chvíľočka prestávky. Jedna pieseň sa zaspieva, cez ktorú môžete odjesť na toaletu. A bude ďalšia predná.